Vivardi SK1. Most? 210-es húzó jött ki. We are now at team 210. Még 90 csapatot várunk. 90 teams remain for the draw. Saturbét szektor, Keszthely PEC 77. PEC 77. Tak, máme prvého bodovaného kapra, 15 kg, začiatok, aký sme si predstavovali a dúfajme, že budeme takto pokračovať ďalej. Taktika si zvolená dobre, pokračujeme. Máme za sebou prvý deň lovu, za chvíľu to bude 24 hodín, čo chytáme. A prihovorám sa k vám ja, pretože chlapci sú trošku dosekaní tým, že trávia na vode maximum času hľadaním miest a vyklepkávaním a podobne. Tento pretek zatiaľ pripomína skôr jesenný pretek ako jarný. Vidíte, že mám na sebe čiapku, zimný oblek. Tu vzadu ešte v závetri, kde máme kemp, je to také viac menej v pohode a celkom akože príjemné, máme okolo 8 stupňov cez deň, to je fajn. Ale keď vidíme na molo, na vodu, tam je vietor krutý a je to na tom tele cítiť, chlapci sú vyfúkaní, brutálne červení. Ako keby zaspali na slnku na 40-ke horúčke, proste nezavidenia hodná situácia, takže každú chvíľu, kedy sa dá, sa snažia proste regenerovať a oddychovať, aspoň v rámci možností. Takže sme sa dohodli, že vám to trošku zhrniem ja, aby ste zhruba vedeli, že ako na tom sme. Tak momentálna situácia je taká, že máme chytenú jednu bodovanú rybu a v našom sektore sú chytené ešte ďalšie dve ryby. Celkovo sa tých bodovaných ryb nechytá nejaké veľké množstvo, ale to sa dá predpokladať, pretože tými prispôsobili taktiku tomu, že sa chytá ryba od 10 kg hore a teda nie je to o nejakej vážnej ťažbe, ale proste o tom, aby ste chytili tie zaujímavejšie ryby. No a z toho bude prameniť aj to, že možno tých ryb sa nebude chytať nejaké enormné množstvo, ale budú sa chytať pekné ryby, na čo sa všetci tešíme. No a predpoveď počasia hovorí, že bude takýto fúkot až do štvrtka, vo štvrtok by sa to malo ukľudniť. V stredu pravdepodobne nebudeme vyvážať vôbec, pretože má byť taký vietor, že asi bude červená celý deň, ale možno sa to ešte nejakým spôsobom upraví a uvidíme, že či sa na tú vodu dostaneme, možno, že nás na vodu pustia. Každopádne, keď to situácia dovoľuje, tak trávime každý čas na vode, aby sme proste našli tie top fleky a vyťažili maximum z toho, čo sa tu vyťažiť dá. Včerajší deň po našom kaprovi ostal trošku spomalený. Mysleli sme si, že sa to nejakým štýlom rozbehne. Pravdepodobne to bol náhodný záber, náhodná ryba. Tie zábery aj v okolitých tímoch nie sú vôbec nejaké aktívne, proste tie ryby sú úplne flegmatické. Náš sektor je prakticky skoro úplne hluchý. Či doľava alebo doprava sa tu
dovolím si tvrdiť, skoro kilometr nič nechytilo. Dobre, dneska tam niečo z toho odhodu, vraj susedia o 2-3 fleky chytili nejakého 15-kilového kapra, ktorý si myslím, že je zase len náhodný, pretože všetky naše udice boli vyvezené. Nakoľko sme včera mali nejaké také 2-3 hodinové okno, tak sme strávili s Peťom 4 hodiny na vode. Skutočne sme si našli presne to, čo sme chceli, alebo respektíve to najlepšie, čo v tom sektore bolo, nakoľko nie sme zvyknutí loviť v takýchto podmienkach. Približím vám to len toľko, že tam je približne 1-1,5 metra blata, ktoré je neskutočne mäkké a nájsť tam niečo zaujímavé nám dalo celkom zabrať. Hovorím, po 4 hodinách sme boli s tým nadmieru spokojní, ako to vyzerá na tie dané podmienky. No, na to všetko sme sa snažili dobiť baterky, ale s prichádzajúcim a silnejším vetrom sme kontrolovali, ako vyzerajú udice, naše molo a podobne, nakoľko je vytvorené, ako budete vidieť na videu, fakt z takých dosiek a doštičiek, z takých latiek, ktoré už nejaký ten rok majú. Takže približne myslím si, že bolo nejaké 1 hodina ráno, kedy to vážne o 2:00 začalo už tak zosilnievať, keď som bol ešte skontrolovať udice. Vyzeralo to v rámci možnosti fajn, do členov sa už síce nabrala nejaká voda, ale bolo to ešte v rámci možnosti takého, že nebolo to úplne kritické. No, ani by som to nepovedal, keby to nezažijem na vlastné oči. O 15 minút neskôr na to išiel Peťo, hovorí, niečo mi nedá a už mi volal, že proste je to zle, treba to riešiť. Vyťahli sme čln na molo, mysleli sme si, že to bude fajn, lebo ten jeden narážal ešte do toho veľkého dreveného mola. No, nakoniec za ďalšiu polhodinu ten vietor a tie vlny tak strašne zosilnili, že to bolo už proste neúnosné. Začalo nám rozoberať prijazdovú cestu na to molo, tú drevenú, tá bola celá rozpadnutá. Začali sme to zachraňovať, našťastie Tom je vybavený úplne fantasticky, tak sme to polepili ako vrtačkou, lanami, eskapáskami, proste úplne všetkým, čo sme mali, nech to je aspoň ako tak stabilné. O ďalšiu polhodinu sa začalo rozpadať vlastne hlavné molo, kde už sú stojany. To bolo na Simpr, nakoľko tie palety sú položené na takej drevenej konštrukcii, tak sme sa pustili zrasať do toho. Začali sme vyťahovať aj druhý čln, minimálne veci a podobne, vylievať snehovodu, lebo už sa to proste tak zanáral, že bol úplne komplet plný vody. Takže ako aj na mojej tvári vidíte a keby vidíte ostatnú posadku týmu, tak chápete, že sme nenaspali absolútne nič. Nakoľko pred chvíľočkou sme dostali žltú vlajku, že na tú vodu sme mohli ísť, tak sme sa predsa len pustili aj v tých veľkých vlnách. Išli sme skontrolovať aspoň jednu montáž, ležala fantasticky, úplne bez problémov, ale máme ešte kľudnejšie to svedomie a zase sa nám pôjde trošku ľahšie dobiť tie baterky, keď vieme, že to je na 100%. Vzadu si myslím, že určite pokiaľ to nezoberie ryba, tak tá montáž je tam na 200%, o tom som presvedčený. Bohužiaľ, budeme tu mať takéto okno na tú žltú vlajku už len nejakú hodinku. Začne ten vietor zase zosilňovať a bohužiaľ má byť ešte silnejší ako ten v noci, takže si veľmi neviem predstaviť, ako to pôjde a ako to bude vyzerať. To molo je síce zosilnené, ale koľko vydrží, nevieme. Musíme byť aktívni, musíme byť fakt na ihlách a chodiť to pravidelne kontrolovať. Naše lovné miesto, ako budete, nielen lovné, ale už to, kde máme stany, máme ešte takú prijazdovku, taký 10-15 metrov pomedzi stromy, to bolo vytopené na kompletku, tam bola pol metra vody, plávali tam metrovice, ako tu domáci popílili stromy, kačka, zguna, proste úplne všetko, zverinec totálny, blato, no proste úplná katastrofa. Vo videu si to myslím, že nájdete a pochopíte, že to, čo sa odohralo tu, ani jeden z nás zatiaľ nezažil a to, ako sme sa tešili z tohto miesta, ako to na tom Balatone tá príroda vyzerá tu, na tomto mieste úplne nádherne a krásne, tak sa nám to, nie že znechutilo, ale proste tá rybačka sa nám skazila takýmto štýlom, že sme zachraňovali aspoň tie hodnotné veci, hej, od sonaru, batériek a podobných vecí, lebo keby už prídeme aj o to, tak si myslím, že sme veľmi, veľmi negatívne naladení, ale napriek tomu sme sa nevzdali. Vyviezli sme to a pevne verím, že všetko je na 100% a ako náhle prejde tento nečas, fakt že nečas, urputný banger, tak pevne verím, že to začne zase lietať, tá ryba sa nejaká dofúkne, natlačí a začne tú potravu zbierať a dovolím si tvrdiť, že to, čo je vo vode, je na 100%, už to je len fakt na nich. Prečkať, vydržať. A pevne verím, že zajtra sa vám prihlási ďalší člen týmu, ktorý povie, že zažili sme opak toho zlého a že to bude už len tá správna rozprávka. Tak,
po 2 nebodovaných rybách, ktorí nám tesne lízali hranicu vodou. Prišiel tento 14,5 kg šupík nad ránu, tak sa tešíme. Bohužiaľ nemôžeme ísť teraz na vodu, ale uvidíme, čo to prinesie. Sú tam nejaké udice v hre, tak dúfam, že sa to konečne rozbehne. Tak ako na začiatku Balatonu som sa veľmi tešil miestu, ktoré sme si vyžrebovali a podmienkam, v ktorých sme mali loviť, lebo dlhá prijazdová cesta na molo, udice na mole, tak to, čo sme zažili potom, jak to Maťo tam spomína, tak to bolo niečo neuveriteľné a veci, ktoré vyzerajú niekedy jednoduchšie, tak nakoniec byť niekde na brehu a mať vysoké prsačky a tak skákať do loďky je oveľa jednoduchšie jak z mola, kde je okolo voda 1,70 m. Zas sme si vyskúšali veci, ktoré sme nezažili, ale to je dobré. Čo sa týka lovu, chytili sme v noci, alebo ráno dneska 14-kilového kapra. Bola tam ešte taká vtipná príhoda pri tom, že majak tu bliká vlastne z troch, buď nebliká vôbec, vtedy je zelená vlastne, potom bliká v takých intervaloch, vtedy môžete ísť na, to je prvá výstraha, a keď rýchlo bliká, tak to je červená, je zákaz ísť na vodu. My sme mali záber a minulý rok takto vypadlo 20 tímov, lebo v niektorej časti Balatonu proste je bezvetrie a na inej strane zase sú vlny metrové, jak my sme to mali včera, hej, že nám tu rozbíjalo molo a niektorí mali bezvetrie. To sa stalo nám, bola jazda, my sme mali trošku jemné vlnky, skočili sme do loďky, išli sme po rybu a na vode som si všimol, že vlastne majak bliká rýchlo, to znamená červená, zákaz vjazdu na vodu. Tak hovorím Maťovi, užíme si zdolavačku, lebo ideme domov. Sranda bola to, keď sme sa vrátili, Tomino nás čakal a povedal, že vy ste na vodu išli ešte keď sa smelo. Potom sme si pozerali, lebo sme si robili storku a v podstate to blikalo ešte v tom druhom intervale a možno po 5 minútach, čo sme boli na vode, tak to začalo blikať na červeno a vy vlastne smiete ešte ísť na vodu, môžete zdolať a vrátiť sa a už nesmiete ísť na vodu. To sa nám stalo, aj keď nevedomky, takže bolo to zase nejaké znamenie, aby sme tu ostali, aby sme ďalej bojovali. Konečne, je tretí deň, konečne máme vyvezené tak, ako sme si to predstavovali, prestalo fúkať, spln, chytajú sa, dneska sa chytil rekord Balatonu, blahoželáme lovcom a chceme niečo podobné zažiť, musí to byť neskutočný zážitok chytiť také zviera a fakt, len keď si to predstavím, sú to strašné emócie a bojujeme, akože miesto máme dobré, konečne máme vyvezené tam, kde chceme, nakrmili sme si tak, jak chceme, čo viac povedať. Ja prorokujem do rána 4-5 rýb, akože keď to bude dobrá sorta, lebo chytili sme nejaké nebodované ryby, bola aj smola 9,5, 8,5, ale veľa tímov s tým tu bojuje, takže podmienky má každý rovnaké. Nevzdávame sa, ideme ďalej, aspoň na víťazstvo v sektore. Takže celú noc sa trápime s takýmito kapríkmi, všetko tesne pod hranicou 10 kg. Trošku sa to rozbehlo, no ale keď budú jazdiť takéto ryby, tak je veľký problém. Nádherná ryba, len škoda, že nemá 10+. Takže čo už, nespali sme vôbec v noci. Stále sa jazdilo na vodu a bohužiaľ. Zlaté body? Nevieme, je to fakt napnuté neskutočne do poslednej sekundy. Dneska ráno nám pipol tento asi najvzácnejší svišťák. Uvidíme, čo sa z toho vykluje, je to hodinka a pol do konca. Zase táto hranica 10-20, fakt hovorím, je to veľmi tesné. Konečne začalo dobré počasie, začali sa v sektore chytať ryby. Je to... Normálne nemám slov, pevne verím, že bude posledný, ktorého naši maršali navážia a... Vyhráme sektor. Vyhráme sektor. Držte prsty.
pretek je na konci. Posledná noc, ráno boli celkom v duchu veľkej nervozity. Bohužiaľ tento sektor, tak ako to pekne vyzeral, bol najslabší na celom ročníku IBCC 2024. Boli sme na prvej priečke s 2 rybami, ktoré sme vedeli, že takto sa sektor proste vyhrať nedá. Poslednú noc sme padli na 3. miesto a po veľmi takej prebdenej noci sme chytili nad ránom jednu bodovanú rybu, zase tesnú 10-200. Vyskočili sme na prvú priečku, samozrejme sme vedeli, že proste tie ryby sa nejaké v sektore nachytajú, tak to aj bolo. Ráno sa popripisovali nejaké kilá, našťastie sme boli stále prví. Posledných 15 minút do konca sme zistili, že chalani zo 7-9 sú na vode. Kričali, bolo nám jasné, že proste doniesli zase peknú rybu. Nabehla im tam fajn sorta, chytili 15, 19, 18 kg rybu v posledné ráno, v posledných hodinách. O tomto je takisto pretek a skončili sme teda celkovo druhý. Predávaš mi slovo, Maťko? Zase ja asi pozitívny nebudem. Milujem zhrnúť to, že urobili sme zas chyby, ale na tie chyby človek dojde až na konci preteku. A zhrniem to asi tak, že len na tých chybách, ktoré človek počas tých pretekov urobí, sa vie poučiť a preto potrebujeme zbierať tie skúsenosti pretekárske a myslím si, že každý takýto neúspech nás len posunie, lebo snažíme sa si z toho zobrať to pozitívne, čo na tom neúspechu je a všetko si to zopakovať, pozrieť sa na ten celý týždeň, uvedomiť si, kde sme urobili nejakú tú chybu a do budúcnosti sa tomu vyvarovať. Takže ja si myslím, že áno, teraz by som najradšej povedal, že končím s pretekaním, lebo tá nervozita pred pretekmi, čo vylosujeme, to miesto bolo super, tešili sme sa, proste to počasie nevieme ovplyvniť, lepili sme tu molo, 3 dní sme vôbec nechytali. Teraz si myslím, že keby začnú preteky dnes, tak sa tu nachytá v tomto sektore miest aj susedia, aj proste bomby. Bol by asi najlepší. Bol by jeden z najlepších a určite by miešal poradím vpredu. Takto sme chytili 34 kg, neviem koľko, čo je proste prepadak úplný. Hej. Povedzme si to rovno, nebudem, či je to sektor druhé miesto, je to dobré, že sa nám vráti nejaký náklad, ale inak bol to zase prepad. Ale som aspoň rád, že proste tá naša strana celá horela, neboli sme to len my, chytali sme tiež nebodované ryby, chytili sme veľa ryb, okolo 9,5 kg, ktoré keby mali o kilo viac, tak máme možno aj 100 kg, hej, bolo by to úplne iné, ale to môže asi povedať každý, kto tu sedel. Určite. Čo mám ešte povedať? Čakajú nás tento rok ešte zase Starstuhel, čaká nás Kráľová a proste dali sme si záväzok, že raz na tom pódiu stať budeme tento rok a pevne verím, že sa to stane a urobíme pre to maximum. Tomáš. Zhrň to. Čo mám k tomu povedať, že všetko ste povedali, vieš, takže neviem, no však snažili sme sa, ale bohužiaľ vyšlo to tak, ako to je. Teraz sa len zamerať na tú Kráľovú a Starstuhel, čo vy na to? Niekedy chýba len to povestné šťastíčko. Trošku šťastia. Saturbét szektor harmadik helyén végzett The third place in Saturbate sector is Nikül and Karpras Habakuk. Nikkel and Karpras and Habakuk. Saturbét szektor második helyén végzett In place 2 in the Saturbate sector, Mivardi SK. Mivardi SK.
És a Vivárdi szektor győztese And the winners of the sector, KLM Bates. KLM Bates. In my face instead of because I'm a king of bongo, baby, I'm the king of bongo. I'll take you the big town where there is a lot of time. From the jungle to the city, looking for a better crown. So I plead my booty for the people of the city, but they don't go crazy when I'm bagging up a boogie. I'm the king of the bongo, king of the bongo. Give me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo. Give me when I come. Gratulálunk a Saturbate szektor helyezettjeinek. Congratulations to the winners of the Saturbate sector. És köszönjük a Saturbate-nek a szektor támogatást. And thank you to the sector sponsor of the sector.